koľko môžeme dôverovať Bohu, že nás održí na tej správnej ceste do večnosti, do Božieho kráľovstva. Teda, aby sme nezblúdili z tej úzkej ceste na tú širokú cestu. Prečítame Ján 10, 27 po 29. Moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú ma. A ja im dávam večný život a nezahynú na veky. A nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Môj otec, ktorý mi ich dal, je väčší od všetkých. A nikto ich nemôže vytrhnúť z ruky môjho otca. Z tohto môžeme vidieť, že neexistuje, tak poviem, sila v univerzume, v tom, čo existuje, v tom, čo vidíme, nevidíme, kdekoľvek. Neexistuje nič, čo by mohlo nás na silu vytrhnúť z Božej ruky. Hovorí, že nikto ich nemôže vytrhnúť z ruky môjho otca. Teda nikto, žiadny satan, žiadny démon, nikto nemôže vytrhnúť z ruky Božej. To nám dáva istotu, že keď sme na tej úzkej ceste za Pánom, keď sme naozaj žijeme posvetený život a milujeme Boha, nasledujeme ho, tak nemôže nepriateľ prísť a na silu nás vytrhnúť naspäť na širokú cestu. To je jednoducho nemožné. Ale je niečo možné, to, že Boh nikdy neohraničí našu slobodnú vôľu. Preto nepriateľ ani vie, že nemôže toto urobiť. Ale čo môže? Môže nás navádzať, pokúšať, aby sme my zo svojej slobodnej vôli si zvolili sa vrátiť na širokú cestu. Teda nie je to nikto, kto by mohol vytrhnúť z Božej ruky nás, keď ideme tou úzkou cestou, ale vždy máme slobodnú voľu, aby sme my povedali nie, ďakujem, ja idem po svojom, zmenil som svoje rozhodnutie, idem tak. To zostáva ako opcia. Takže nepriateľ vie, čo robí, preto pokúša a preto je to jeho cieľ nás naviesť, nás vzdialiť od Boha, takže nás pokúša do hriechu a potom naše srdce zatvrdne voči Bohu a potom človek si rozhodne, ani to nechcem, keď mi nedovoľuje ten hriech, keď toto, zatvrdne srdce, aj prejde na širokú cestu a ide tou širokou cestou do zatratenia. Takže to je to, čo nepriateľ robí. Pozrieme Rimanom 8, 35 po 39. Kto nás odlúči od lásky Kristovej? Či súženie, alebo úzkosť, alebo prenasledovanie, alebo hlad, alebo nahota, alebo nebezpečenstvo, alebo meč. Ako je napísané, pre teba sme usmrcovaní celý deň, považovaní sme za ovce na zabitie. Ale v tom vo všetkom statne víťazíme skrze toho, ktorý nás zamiloval. Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani vrchnosti, ani moci, ani prítomné, ani budúce veci, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani niektoré iné stvorenie nebude môcť odlúčiť nás od lásky Božej, ktorá je v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Tak tu sa pýta na začiatku, že kto? Kto nás odlúči od lásky Kristovej? Vidíme, že odpoveď je nikto. Nikto nás nemôže odlúčiť od lásky Kristovej. Ale je tu zaujímavé si všimnúť, hovorí, že či je súženie to, čo nás odlúči od lásky Kristovej. Tu je jasne odpoveď, že nie. Potom hovorí súženie, úzkosť, prenasledovanie, hlad, nahota, nebezpečenstvo, meč. Tak tu nám hovorí jednu vec, že keď prechádzame cez takéto okolnosti, cez súženie, úzkosť, prenasledovanie, hlad, nahotu, nebezpečenstvo, meč a tomu podobné, cez ťažké periódy nášho života, tak to neznamená, že nás Boh opustil. A to je veľmi dôležité si to uvedomiť, lebo apoštol Pavel je ten, ktorý prešiel cez ťažké situácie, ťažké okolnosti, bol veľmi prenasledovaný, a na inom mieste viacej o tom hovorí, ale on nikdy nepovedal, pretože som prenasledovaný, pretože mi je ťažko, pretože hľadujem, Boh nie je so mňou, niečo je zlé a tomu podobné. Nie. On mal fokus, on mal misiu, na čo ho Boh poslal a on to robí. A teraz tie zlé veci, tie zlé okolnosti, čo sa mu stávajú, on to nehľadí ako, že Pán ma nechce, ma odhodil, ma opustil. Vôbec nie.
On to hľadí ako boj. Toto je boj, tieto veci sa stávajú, ale ja idem zakončiť tú misiu, na ktorú ma Boh poslal. Takže aj my v našom živote, keď prechádzame cez súženia, úzkosť, prenasledovanie, hlad, nahotu, nebezpečenstvo, meč, akékoľvek zlé a ťažké okolnosti, tak musíme byť vedomí, že to neznamená, že nás Boh odhodil, že nás opustil a že nás nemiluje. To je strašne dôležité. Pretože nepriateľ toto používa a povie napríklad hlad, prenasledovanie, nebezpečenstvo nejaké, povie, ako sa to tebe môže stať? Kde je Boh? Zdá sa, že ťa opustil, že nedbá za teba a tomu podobne. Znamená, nepriateľ začne využívať tie ťažké okolnosti v našom živote, aby nás odvrátil od Boha, tým, že nám hovorí, že Boh nezáleží na nás, že nás nemiluje. Ale tu Pavel jasne povedal, všetky tieto veci zlé, ak sa stávajú, to neznamená, že nás Boh nemiluje, lebo to nás neodlúči od lásky Kristovej. A ďalej potom tam hovorí viacej toho a 38. verši hovorí, že som presvedčený, že apoštol Pavel, ja som presvedčený, že je toto tak, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani vrchnosť, ani moci, ani prítomné, ani budúce veci, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani niektoré iné stvorenie nebude môcť odlúčiť nás od lásky Božej, ktorá je Kristu Ježišovi našom Pánovi. Tak on tu jasne povedal, nič nás nebude môcť odlúčiť od lásky Kristovej. Alebo lásky Božej tu nakoniec hovorí. Takže toto je dôležité, aby sme si zapamätali. Cez čokoľvek prechádzame, to ak je zlé, neznamená, že nás Boh opustil, nás nemiluje. Efežanom 3.18. Aby ste zakorenení v láske a pevne založení dokonale vládali pochopiť so všetkými svätými, aká je to šírka a dĺžka, hĺbka a výška a poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum, aby ste boli naplnení vo všetkú plnosť Božiu. Hovorí Efežanom, keď píše, tak povedal, že aby ste zakorenení v láske. Aby sme boli zakorenení v láske, aby sme boli istí tú Božiu lásku. Hovorí, aby sme mohli dokonale pochopiť so všetkými svety, teda všetci znovu zrodení, aby sme mohli pochopiť, aby sme sa zakorenili v tejto myšlienky, že Božia láska je, akú má šírku, akú má dĺžku, hĺbku, výšku, a hovorí, že poznať tú lásku Kristovu. A že tá láska Kristova prevyšuje každý rozum. Každý náš ľudský rozum. Nemôžeme to pochopiť. To je stupeň Božej lásky, ktorá je v Kristu Ježišovi. A hovorí, v tomto je potrebné sa zakoreniť. Lebo potom, keď máte takú istotu v tú lásku, nepriateľ nemôže prísť a vám povedať to, čo sme spomínali. Lebo vy ste zakorenení a vy poznáte lásku Božiu, aká je, že prevyšuje každý rozum a že Boh vie, cez čo prechádzate, aj že vás neopustí. Jakub 1:12-15. Blahoslavený muž, ktorý znáša pokušenia, lebo keď bude skúsený a dokáže sa, dostane korunu života, ktorú Pán zasľúbil tým, ktorí ho milujú. Nech nikto nehovorí, keď je pokúšaný, že vraj pokúšaný som pokúšením od Boha. Lebo veď Boha nemožno pokúšať na zlé a tiež ani sám nepokúša nikoho. Ale každý je pokúšaný od svojej žiadosti, vyvlačovaný a vábený a potom žiadosť, keď počne, rodí hriech a hriech, keď je vykonaný, plodí smrť. Hovorí nám blahoslavený muž, ktorý znáša pokušenia. A hovorí, že bude skúsený. A keď bude skúsený a sa dokáže tým, hovorí, že dostane korunu života. A tu sú tie slova, kde hovorí o 13. veršu, že aby nikto nehovoril, že je pokúšaný od Boha. Lebo Boh nepokúša nikoho. Teda ak prechádzame cez nejaké pokušenia, aby sme vedeli, že tie pokušenia neprichádzajú od Boha, ale pokušenia sú od nepriateľa alebo nášho tela. Ale nepriateľ často používa naše slabosti tela a na to nás pokúša. V tých oblastiach nás pokúša. Tak hovorí, že aby sme vedeli, že tie pokušenia neprichádzajú od Boha. Ale potom povieme, no ale ako Boh potom skúša nás?
Skúša, že vidí, cez čo prechádzame a vždy nám pripraví východisko, aby sme z toho mohli výjsť. Teda dopustí odriedené veci na nás, ale nám aj pripraví východisko. Teda všetko to má zmysel. Nič nie je nadarmo dané, že Boh by sa teraz zahrával s nami. Nie. Hovorí, že blahoslavený muž, ktorý znáša pokušenia a potom hovorí, lebo keď bude skúsený a dokáže sa. Takže to sú skúšky, kde sa skúša, aby sa dokázal, že naozaj verí Bohu, zostáva spravodlivý a samým týmto všetko dokazuje, že miluje Boha. Že mu je Boh nad všetko iné. Hovorí v 14. verši, že každý je pokúšaný od svojej žiadosti, vyvlačovaný a vábený. Teda hovorí, na čo sme pokúšaní? Na slabosti nášho tela. Hovorí, že tie žiadosti, že sme vyvlačovaní a vábení, aby sme zhrešili, aby sme urobili to, čo telo chce, čo sa protiví Božej vôli. Takže naše telo je to problém a ako hovorím často, nepriateľ vie tie slabosti a ide na tie žiadosti tela. A hovorí, že potom žiadosť, keď počne, rodí hriech. Teda to sú len pokušenia do mysli, ale už keď sa dostanú do mysli, keď niekto neodhadzuje to, ale príjmi tú myšlienku, potom počne tá žiadosť, že chcem to urobiť. Tu, čo hovorí 15 verš. A potom žiadosť, keď počne, hovorí, že vtedy rodí hriech. A hriech, keď je vykonaný, plodí smrť. Takže je jasné, že rodí hriech, tá žiadosť, keď už začne, a potom to plodí smrť. Lebo človek začne to žiť, začne to robiť. A to vedie do smrti. Jakob 4.7 hovorí, že podajte sa tedy Bohu a sprotivte sa diablovi a utečie od vás. Takže dve veci nám hovorí. Prvo, podajte sa Bohu. Podajte sa úplne Bohu, usmejte sa na Boha, vyplňajte sa Duchom Svätým, aby ste mohli obstáť. Ako Efežanom 6 hovorí, že vezmite si celú výzbroj Božiu na seba, aby ste mohli obstáť ten zlý deň, keď by nepriateľ prišiel a zaútočil. Tak hovorí, podajte sa Bohu. To je najprv najdôležitejšie. A potom, keď sa podáte Bohu, vtedy sa sprotivíte diablovi, sprotivíte sa nepriateľu, ktorý útočí a hovorí, utečí od vás. Ale ak sa nebudeme podávať Bohu a ideme sa len sprotiviť diablovi, nezvíťazíme. Nefunguje to tak. 2. Tesaloničanom 3.3 hovorí, ale Pán je verný, ktorý vás upevní a strážiac zachová od zlého. Tak máme veľké zasľúbenia, že Pán je verný, nás upevní, stráži a zachová od zlého. Teda vidíme, že máme tú istotu v Pánovi, že nikto nás nemôže vytrhnúť z jeho ruky. Jeho láska je taká veľká, že to prevyšuje každý rozum. Ale nepriateľ bude útočiť do našej mysli, bude útočiť na žiadosti nášho tela, ktoré sú hriešne, aby nás zatvrdil srdce voči Bohu a aby sme boli my tí, ktorí povieme, ni Bože, ja nechcem teba, ja chcem to. Aby sme prešli na širokú cestu z tej úzkej. Lebo on vie, nepriateľ vie, že on to urobiť nemôže. Musí oklamať nás, aby sme my to svojou vôľou rozhodli. Lebo Pán nikdy neohraničí našu slobodnú vôľu, aj keď sa znovu zrodíme. Ale my to nechceme. My chceme sa podať Bohu úplne, byť plný Ducha Svätého, sprotiviť sa diablovi a byť zakorenený, ako čo sme čítali, v tej Božej lásky, aby sme poznali tú lásku Kristovu, ktorá prevyšuje každý rozum. Keď sme v tom zakorenení, keď máme tú istotu, tak vtedy nám nepriateľ nemôže toľko útočiť na to, že Boh nás nemiluje, ak prechádzame cez nejaké ťažkosti. Takže my musíme byť len obozretní na to, aby nás nepriateľ neobrátil proti Bohu a nás neuklamal, aby sme ho opustili. Lebo Božia láska prevyšuje každý rozum a nepriateľ nás na silu nikdy nebude môcť vytrhnúť z Božej ruky.